stredu 21. februára v popoludňajších hodinách sa všetci prítomní vydali uličkami historického centra a započúvali sa do životných príbehov miestnych umelcov. Sme hrdí na množstvo osobností umeleckého sveta, ktorí preslávili Liptovský Mikuláš ďaleko za hranicami Slovenska. Za všetkých môžeme spomenúť Kolomana Sokola, Ester Šimerovú Martinčekovú či Petra Michala Bohuňa. Mikulášskí umelci sa podpísali na vzhľade kostola svätého Mikuláša. Nachádza sa tu jedna z najdokonalejších sôch na svete, či rodný dom priekopníka slovenskej národnej hudby. Ďalšie veľmi pútavé podujatie s názvom Nechajte sa zlákať si môžu záujemcovia pozrieť každú stredu až do 21. marca v Múzeu Janka Kráľa. Každú stredu večer tu ožíva história i súčasnosť mesta prostredníctvom osobností a postav, napríklad svätého Mikuláša, Aurela Stodolu, Einsteina či primáša Jožka Piťu. Mesto Liptovský Mikuláš patrí k podporovateľom informačného centra v sprievodcovských službách. Je to jedna z aktivít, ktoré podporujú návštevnosť historického centra. Návštevníci mesta, ale aj občania mesta majú pri tejto príležitosti možnosť zistiť zaujímavé informácie o histórii mesta, o historických osobnostiach, o umelcoch, ktorí na území mesta žili. Práca sprievodcu je veľmi zaujímavá a má svoje čaro, čo všetko si však vyžaduje. Práca sprievodcu je najmä o vzdelávaní sa a získavaní nových informácií nielen o histórii mesta, ale aj o súčasnom dianí. Podklady k jednotlivým trasám nám pripravuje samotné informačné centrum. Následne potom je našou úlohou sa jednotlivé texty naučiť a pútavo ich podať návštevníkom ako aj obyvateľom mesta. A ako sprievodcovskú službu vnímajú samotní návštevníci? Určite sú dôležití. Lebo ten Mikuláš nie je tak informatívne dobre vybavený, aby mohol tu na človek chodiť sám. Ja to veľmi vítam, že máme takýchto sprievodcov, lebo ja tiež tú históriu mesta nejak som očial to, ale nejak ju nepoznám, takže ja toto vítam, že proste príde nám nejaká takáto milá pani, a ktorá nám akože porozpráva o tom Liptovskom Mikuláši. Letná sezóna sa blíži, no my už dnes vieme povedať, že turisti i návštevníci historického centra sa majú na čo tešiť. Otvorenie letnej turistickej sezóny pripravujeme inovovanie prehliadkovej trasy Jánošikova cesta a v mesiacoch júl a august budeme organizovať bezplatné prehliadky z produktového balíka Liptovský Mikuláš 7-krát inak. Chcete vedieť viac o našom meste? Dozvedieť sa mnohé nepoznané? Určite si tieto zaujímavé podujatia nenechajte újsť. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian.